chceme vám ponúknuť riešenie alebo ukázať vám riešenie, v ktorom by ten sklad mohol fungovať bez pera a papiera. Čím by to malo prispieť do toho skladu je v podstate poriadok v sklade, rýchlejšia obrátkovosť v sklade, okamžitý prehľad o sklade, eliminácia reklamácií zo strany zákazníka, takisto veľmi dôležitý faktor, minimalizácia manka. IT systém zavedený v sklade nemá v princípe znížiť stav skladníkov, ale lepšie využitie ich profesionálnych zručností. Toto je náš sklad, ktorý má svoje pozície. Každá pozícia je identifikovaná svojim jedinečným číslom. To číslo je aj v čiarovom kóde. Kým skladové hospodárstvo v informačnom systéme eviduje, čo je na sklade, príjemke výdajky, Warehouse Management System eviduje rozloženie tovaru na sklade a riadi prácu v tom sklade. Pozície, odkiaľ to beriem a kam to dávam, žiadna veľká robota pre toho skladníka, takže takto jednoducho vieme zaevidovať presun produktu z pozície na pozíciu, aby sa nám to v reálnom čase premietlo v systéme. Technológia je definovaná tým, že voľné ruky, voľné oči. Operátor funguje vlastne podobne ako so skenerom, akurát, že neskenuje, ale rozpráva. Skutočne ten človek dokáže vyskladniť 35% rýchlejšie a viac ako pomocou čiarového kódu. 2-4 OK. 2-4 OK. Zober 2. OK, mám. Chod na EVA 102 a zober 2. 5 objednávok združíme do jednej vlny a skladník elegantne jedným prechodom skladu vyskladní týchto 5 objednávok. Čo znamená 5-násobne rýchlejšie a 5-násobne ušetrenie času. Stlačením tlačidla plus alebo minus zmente výšku. Vyššie.